Takže ahojte, máme tu tretí update Project Pen. Natáčam ho trošku skôr, lebo tento mesiac budem ešte spotrebovance natáčať a celú kozmetiku, ktorú som spotrebovala za posledný pol rok. Takže ako prvé som spotrebovala tento cushion porcelánový. Je to taký concealer, konturovací korektor, ale ja som s ním aj zakrývala. Bol veľmi dobrý, len čo bolo na ňom také dosť zlé, že keď som aj cestovala, tak vlastne tuto zatekal ten produkt. Takže to bola jediná taká nevýhoda. A nahradila som ho týmto NYXom. No a toto som mala teda v odtieni porcelán. A keďže mám strašne výrážky na krku, takže už som aj polovičku spotrebovala tohto NYXu. Je to Bare With Me Concealer Serum, alebo Serum, a mám to v odtieni Fire, tiež svetlé. No, potom som spotrebovala tento Shiglam púder, ten bol fantastický. Toto už neviem nejako nabrať so štecom, ale môžem ho teda považovať za spotrebovaný. A ešte som tu niečo zabudla, nevadí, urobíme prestrih. No a nahradila som toto týmito dvoma NYXami, ktoré si miešam, lebo jeden je dosť tmavý a jeden je zase druhý je svetlý. A mám to o tieňoch Fire a Light to Medium. Takže to som nahradila. A potom tu mám spotrebovanú túto vonkovú konturovaciu ceruzku. Tá bola perfektná. Magic Hand Fuge Lip Liner. A neviem, či to mal taký... Bolo to toho Willy Wonku a neviem, aký to je odtieň. Ale nahradila som ho touto ceruskou od Mary Kay v odtieni Coral. No, ďalší produkt, ktorý som spotrebovala, bol tento transparentný púder od Makeup Revolution. Viete, že som ho chcela mať iba na cestovanie, ale potom som ho začala používať aj doma. A vlastne už tam bola strašne veľká tá panvička a ako som cestovala, tak sa mi celý rozbil. Takže to som už nevedela dať dokopy. Ale teda nahradila som ho týmto, ešte som ho zatiaľ nepoužila. Essence All About Matte, fixačný kompaktný púder. Ale ešte viete, že mám tento od Mary Kay transparentný, ktorý tiež sa snažím dopoužívať, ale je to také väčšie balenie. No, potom tu mám ceruzku čiernu na oči, túto od Avonu, tá bola veľmi dobrá. A nahradila som ju touto od Clinique, ktorú už mám dlhšie, ale zatiaľ je v pohode, takže používam ju. No a mám tu dve maskary, jednu od Catrice, jednu od Essence. Táto od Essence je to vlastne primer a urobí vám to fakt, že mega objem. Vydržala mi, ja neviem, 3 mesiace, možno aj viac. Krásne vám obalí, natočí riasy a fakt spraví vám krásny objem. No a nahradila som ju touto Eveline. Eveline, neviem, ak sa to číta, 8 v jednom a toto je taký primer, že vám skôr predlží. Toto mi asi viac vyhovovalo, ale mám teda ešte v zásobe, ale nevadí. Už som teraz otvorila tento primer, takže budem používať ten. No a od Catrice, toto je už moja druhá spotrebovaná, táto Boost Up, urobí vám tiež krásny objem, krásne vytočí riasy, ale strašne krátko, za krátku dobu sa vysušila mi táto špirála. A nahradila som ju takouto tiež od Catrice Lift Up, tiež objemová maskara. Toto bola objemová tiež. No, takže toto by sme mali všetko. No a kde som sa trošku posunula, vám ukážem túto lícenku od Mary Kay. Takže viete, že úplne to malo nový relief, tam bola taký ten kved, alebo čo to je.
a už som ju dosť minula. A ja buď používam licenku, alebo na to miesto, kde sa dáva licenka, si dávam bronzer. A na tomto bronzer teda používam menej krát, ale tu som, vidíte, že už som sa, síce len malá bodečka, ale dostala som sa na panvičku. Takže toto sú vlastne spotrebovance z Project Pen dekoratívky. Mám tu 3, 4, 5, 6, 7 produktov. A toto sú vlastne náhrady, plus tuto som vám ukázala, ako som sa posunula. No a ako som už spomínala, môžete sa tešiť ešte na spotrebované produkty a vlastne za február a za spotrebované produkty za celý pol rok, ktoré som poctivo odkladala. Možno niečo som vyhodila, ale väčšinu teda mám. Takže ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný, keď upršaný deň. Čaute!